prajeme vám príjemný, hudobný, umelecký zážitok. Nech sa páči. Sa odráža šum rieky Vách, krížom cez aj do prúdom svojich snov tečie rieka plná slov, plná odkazov, ako taký dom. Krásne dievča s kabelkou, kúsok za mostom, starým bicyklom, slnkom vo vlasoch, prestal som dýchať snom, ako by bol do mňa udrel hrom, starým bicyklom preletela nádej mnou. Keby som vedel, že si to ty, keby som vedel, keby som vedel, že si to ty, keby som vedel, keby som vedel, že si to ty, ty. Opravdový mamutkníci. No tak mi to ukaž přece, lid kluci. Teď si nás stejně nevšimá. Haló! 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 Pane mamu, jsme tady na přepravě. Vedel si, že sa to natáčalo pri Váhu? Tu pri Váhu taká džungľa, ani náhodou. No tak pred tými 70 rokmi tu taká bola. No tak to je možné.
Ale mohli by sme ísť k tomu váhu. Áno. No. To by bolo aké husté, keby sme pri tom váhu niečo našli. Ako čo myslíš? Nejakú mega starú vec, čo má niekoľko tisíc rokov. Ako vtedy ten chalal. Aha, pozri, z toho by sa dalo niečo vyrobiť, čo tak stále. A čo si to hovoril o tom chalanovi? No veď vieš, ten chalán, čo sa išiel normálne s kamarátom kúpať a našiel časť lebky neandertálca. Nehovor, že si o tom ešte nikdy nepočul. Nepočul. Normálne sa šiel s kamarátom kúpať a keď vychádzal z vody, zdalo sa mu niečo zvláštne. A on nevidel, že to je lebka neandertálca. No veď to, že nevedel. Chcel si z toho niečo urobiť. Mal to byť nejaký popolník. Aj tak to zobral domov a ukázal otcovi. Potom, keď bol ocestovaný, za jeho otcom prišiel nejaký známy a ponúkol sa, že to odovzdá vedcom na preskúmanie. A tak, či veríš, či nie, sa šaľa stala európskou senzáciou. Keď tu žili tí neandertálci, v noci tu musela byť riadna tma. Tí sa mali. Asi ani do školy choď nemuseli. No, a vtedy bol ešte vak čistý, takže mali vodu zadarmo. Ani hypotéku za bývanie platiť nemuseli. Ale nemali si čím umývať zuby, hnusné. Museli si aj robiť oheň, aby mali teplo a svetlo v tých jaskyniach.
všetkých chlapov obešla. Morena, morena, za keho si umrela, za pána Richtára, aj za jeho syna. Kyselica kysela, 4 roky visela a na party odvisla. Všetkých chlapov obešla, všetkých chlapov obešla. Kvetná nedela, kde z kľúče podela, tam dala, nedala svátému Ďurovi, aby zeme otvoril, aby tráva rásla, všelijaké kvíti, na venečky víti. Nové leto, aj zelený maj, ide Peter z Ríma, nese fľašu vína, aby sme sa napili, Pána Boha chválili. Nové leto, aj zelený maj, ide Peter z Ríma, nese fľašu vína, aby sme sa napili, Pána Boha chválili. Nové leto, aj zelený maj. Morena, morena, do vody si hodená, plavaj si len zimný kraj, a ja nám tu zanechaj. Plavaj si len zimný kraj, a ja nám tu zanechaj. Čo ja len budem robiť? Už starnem a nevládzem vládnuť tomuto kráľovstvu. Môj muž je niekde na vojne a neviem, či žije. A moji 3 synovia, no neviem. Môj najstarší syn je zahladený iba do seba. Celý deň presedí pred zrkadlom a o nikom inom nehovorí, iba o sebe. Môj prostredný syn, no, ako to povedať? Ani nevie, koľko je 1 plus 1. No a môj najmladší syn Miloš. Ahojte, no veď ho vidíte. I keď ten je z nich najlepší. Synovia moji, predstúpte. Zavolal som si vás sem, aby som sa rozhodla, ktorý z vás bude kráľom. Keďže už starnem a nevládzem vládnuť kráľovstvu, a váš otec možno ani nežije, musím sa rozhodnúť, ktorý z vás bude môjim nástupcom. Syn môj najstarší, predstúp. Áno. Ako veľmi ma máš rád? Mám ťa rád. Ako Porsche, Ferrari, Lotus, šperky, diamanty, videohry. Dobre, to stačí. A zla. Syn môj prostredník, teraz predstúp ty. Ako veľmi ma máš rád? Ja ťa mám rád ako dobytok. Ako dobytok? Ty máš rád našu mamu ako kravu? Syn môj najmladší Miloš, teraz predstúp ty. Áno, mamička? Ako veľmi ma máš rád? Mamička moja milá, ja vás mám rád ako soľ. Ako soľ, ktorú každý berie medzi prsty a len tak ju rozsýpa. Aj ten najchudobnejší človek v našej krajine má doma aspoň štipku soli. A ty mi povieš, že máš rád kráľovnú, ako tú márnu soľ? Prať sa mi z očí, nech ťa už viac nevidím. Ale... Už ťa nechcem ani počuť. To je sklamanie. Takto som dopadol. Tak to už dopadnú, tak toto je už vážne vrchol. Čo sa deje? Dobrý deň, starenka. Vlastná mama mi vyhodila z kráľovstva, lebo som povedal, že ju mám rád ako tú trápnu soľ. No tak poď, ja ťa zoberiem do služby. Super, tak poďme. Synovia moji, večera.
stôl. Nech sa páči, vaše veličenstvo. Zase sladké, neviete variť aj niečo slané? Fuj, nie, to nechutí. Nie, v kráľovstve došla soľ. Došla soľ? Tak dajte poslať po druhú. Ale v celom kráľovstve došla soľ. Keď došla soľ, čo len budeme robiť? Už mesiac jeme iba samé sladké. Človek je už z toho už aj na nič. Dobre si pozametal. Ďakujem veľmi pekne, starenka, to nič nebolo. Teraz, za to, že si tak dobre poslúžil, odnes toto kráľovnej. Ale na čo? No, ona už nevládze a je to bezodná sol. A kráľovstvo je bez soli. Aha, ďakujem veľmi pekne, starenka. Už bežím. Čo len budeme robiť? Celé kráľovstvo čaká záhuba. Ľudia chodia ako bez duše. Aj ten dobytok hynie. Všetkým chýba soľ. Dobrý deň, mamička. Miloš, ty si sa vrátil. Prečo? No, viete, zamestnala ma taká milá starenka a dala mi toto. Čo je to? Mala by to byť bezodná soľ. Bezodná soľ? Kuchár, prineste kúsok chleba. Tak, poďme na to. Skúste. Veď to je naozajstná soľ. Miloš, ty si nás zachránil. A vieš čo? Rozhodla som sa, že keďže si prišiel v pravej chvíli a zachránil si celé kráľovstvo, budeš kráľom ty. Otvorte všetky skladiská soli, nech nikdy nikomu nechýba. A hlavne tu v šali. No predsa sa hovorí, že názov šaľa má niečo spoločné so slovom salis, čo znamená soľ. Neviete, nebolo to tak. Podľa mňa iba dobrali písmenka Š a L a dali medzi to A. Podľa mňa v minulosti vydávali šatle. A na to dali mečček a odstránili B. Podľa mňa mesto Šaľa sa volá Šaľa preto, lebo niekto mal priezvisko Šaľa. Alebo dosť mládež. Takýmito informáciami Wikipédiami sa ani len nebavte. Pustite ma. No tak to zajsť do knižnice, alebo sa porozprávať s historikmi, ha? Ak nechcete, aby som to do 5 minút zabalil, tak už žiadne hoaxy. Rozumieme? Rozumieme? Ale veď celý stredovek bol zaplavený hoaxmi. Samé napodobeniny a falzifikáty, falošné listiny a pešate. Kto sa v tom má vyznať? Stavím sa, že aj historici sa v tom strácajú. Som posol kráľa Štefana a odteraz tu šéfuje on. Vybudujem krajinu, ktorá bude patriť medzi kultúrne a kresťanské veľmoci. V strede Európy vyrastie mocné, pestré a moderné Uhorsko, kde sa nebude hovoriť iba jednou rečou, pretože hostia prichádzajú z rozličných krajín a končín. Prinášajú so sebou rozličné jazyky, zvyklosti, rozličné náuky a zbrane. A to všetko ozdobuje a povýšuje kráľovský trón. A súčasne zastrašuje spupnosť cudzincov. Veď kráľovstvo jediného jazyka a jediného mravu je slabé a krehké. No a pohanov čakajú ťažké časy. Pretože ja budem všetkými silami podporovať kresťanstvo. A v tom mi Pán Boh pomáha.
mapu. Však tu nie je žiadne mesto Šala. Čo, aká Šala? Toto územie sa predsa volá Teravak, no a v tejto dôležitej listine sa píše, že Teravak odteraz patrí pánom hlamskému opáctvu. Aspoň tak mi bolo povedané, lebo ja čítať neviem. Ale benediktínsky mnísi v kláštore si to prečítať vedia, lebo kláštory v stredu veku boli čo? Centrum vzdelanosti a kultúry. Uhorsku v žiare slávy, kde nepriateľ Tatár rozsieval strachy. Na mieste priváhu v tieni hradov, kde kráľ Belo sa stretol v boji proti chánovi Suchobejovi. Na mieste priváhu, kde všetkého nadbytok bolo. Na mieste priváhu, ktoré šťastnú pieseň spievalo. Všetci si nažívali v skromnosti a hojnosti, až kým nepriateľ nezaškodil vlasti. Povstaňte do boja, zvuk trúb znel, zdorovali dobre mladí chlapci. Tasili šable, sekery, kopie, srdcia plné odvahy za slobodu našej zeme. Zdorovali náporu, utekali, skrývali sa, vzdať sa neviedeli. 3 roky rabovali Tatári v krajine. Chlapci nezlomní v duchu, skrývali sa, no v očiach im plápolal oheň, nekonečná túžba, aby zem ich otcov navždy bola slobodná a aby uhorská slava bola vždy zachovaná. Obyvatelia Šale, prichádzam k vám od vášho kráľa Bela IV. Na dôkaz toho, že jeho výsosť na vás myslí, posiela vám túto listinu. Okrem iného v nej stojí, že?
Šala je odteraz slobodnou kráľovskou dedinou. Vašim novým šéfom je rád premonštrátov v Turcii. Súdiť vás môže iba predpošt, čiže generálny riaditeľ kláštora v Turcii. Baróni a magnáti, ktorí prechádzajú cez Šalu, majú zakázané násilne sa v ktoromkoľvek dome ubytovať. Šala a okolité dediny stoja pod ochranou kráľa. Utekajme! Kto alebo čo zase? Čo ja viem? To už tu ani chvíľu nemôže byť pokoj. Sotva sme si niečo vybudovali a už nám to chce zase niekto zničiť. To už tu nikto nemá zdravý rozum? Nie, rozum? Že rozum. Kto by tuto už len mal rozum? Rozum je jediný dar, ktorý príroda pravdepodobne rozdelila spravodlivo, lebo nikto sa nesťažuje, že ho má málo. Si kráľ a ťa vláda rozum, ale si otrok a ťa vláda telo. Zdravý rozum je niečo, čo každý potrebuje, málo kto má a čo žiadny nevie, že mu chýba. Človek má veriť iba tomu, čo môže pochopiť rozumom a overiť si skúsenosťou. Keď sa zbláznite, bude o tom hovoriť celé okolie. Keď dostanete rozum, nikto si to ani asi nevšimne. Rozum musí vo všetkom byť našim posledným sudcom a vodcom. Ale, že by sem už prenikali renesančné myšlienky z Talianska a Francúzska. A odkiaľ vieš, že sú renesančné? No, nie je v nich už to stredoveké fňukanie a majú vtip. A vidíš tie šaty? Hurá ľudia, nech žije humanizmus a renesancia. Turci idú, utekajme, alebo ich pobíme!
hale, kde sa v tejto chvíli schádzajú stovky ambicióznych mladých mužov z celého Uhorska. Čakajú ich študentské roky na prestížnom jezuitskom kolégiu, z ktorého výjdu ako horliví hlásatelia Božieho slova a vzdelaní pastieri cirkvi. Náhodne som odchytila štvoricu adeptov, aby som sa ich spýtala jedinú otázku. Čo očakávate od svojho štúdia? Že ja dosiahnem závratnú kariéru. Bol by som skvelým pápežom. Súhľad sa, Pepek. Ako vzdelaný človek sa lepšie uplatním na trhu práce. Zatiaľ neviem. Išiel toto Fero a ja som išiel s ním. No, tak určite sa stane neodolateľným pre ženy. Ďakujem vám za obohacujúci rozhovor a odovzdávam slovo na námestie, kde sa už chystá dlho očakávaná spoločenská udalosť tejto sezóny – módna prehliadka. Mimoriadne obľúbenej spoločenskej akcii roka. Módna prehliadka najnovších modelov z celého sveta. A tu už nám prichádza prvá modelka v hnedých šatách. Sú bohato zdobené, rukávy obšité perlami aj dekolt. Módne riasená sukňa, ktorá vyzdvihuje postavu a sedí na naozaj štíhlu postavu. Kto vie, čo naša modelka robí, aby bola taká štíhla? Mimoriadne odvážny model. Pekné čípkové šaty s odvážnym výstrihom, veľkým rozpárkom. Ó, áno, aj nožičku vidíme. Odhalené ramená zakrýva tričko s perlami. Mimoriadne pohodlný model, napríklad aj na spanie. Takýto model sme tu už mali. Teraz nám ho modelka prezentuje v smaragdovom otieni. Zdobené plecia. Najnovší hit z nedalekého New Yorku. Dúfam, že naše modelky nie sú príliš posťahované, aby nám tu neodpadli. Starší model s nádhernou farebnou kombináciou, dvojité riasenie zvýrazňuje veľkosť sukne. Krajka na rukávoch, no priam kráľovské šaty. Vystužené spodničkou zdôrazňujú monumentálnosť. Najnovšia móda z Paríža. Krásne nebíčkovo-modré šaty, zdobené čipkou, saténom a riasením. S parochňou sú šmrcovným doplnkom a sú priam ako stvorené na prechádzky po úžasnom Versailles. A teraz si ich vychutnajme ešte raz. Dúfam, že sa vám naša prehliadka páčila a vidíme sa na ďalšej spoločenskej udalosti. Dovidenia. Also, módny diktát neobyšiel ani mňa. Ako vidíte, na každom portréte mám slušivú parochňu. A tak v 21. storočí takmer nikto nevie, aké vlasy som pod ňou skrýval. Vlastne to vôbec nie je dôležité. Moje meno je po celom svete známe, predovšetkým kvôli mojej hudbe. V šali som nikdy nebol,
batálie s tureckými vojskami som našťastie nezažil. Ale aj tak som mal dosť svojich starostí. Veď vychovávať a živiť 20 detí z platu hudobníka nie je žiadna sranda. No ale vidím, že sa už chystáte hrať Bacha, tak nebudem rušiť. Po niekoľkých rokoch sa hlásim zo Šale, kde už žiadne jezuitské kolégium dávno neexistuje. V mestečku namiesto vzdelanosti panuje bojová nálada. Cisárským vojskami s vojskami Františka II. Rákociho. A ja sa utekám skryť, aby som neprišla k úrazu.
Šalania, kde ste? Tak zostal tu ešte niekto. Jeden, dva, 3, 4. Takto vyzerá, že budeme musieť spustiť namotávaciu kampaň. Ponúkame exkluzívne a navyše výhodné bývanie v Šali. Hypotéku splatíme za vás. Teplá voda a elektrina, žiaden problém. Mesto sa o vás postará. Podmienkou je, že každý nový spoluobčan musí ovládať nejaké remeslo. Ale pozor, počet miest je limitovaný. Vy, pane, neviem. My máme záujem o naozaj šikovných ľudí. Tamtá pani, viete, neviem, či by ste si dokázali zvyknúť na hektický život v našom dynamicky sa rozvíjajúcom sa mestečku. Poďte vy 6. Poďte len na pódium, poďte sem k nám. A akéže to remeslo ovládate? No, tak sa nám to tu pekne rozbehlo. A vidím, že tuto mladí si majú čo povedať, tak nebudem rušiť. Pochválen buď, majstre. Iste ste už počuli o tom, že na budúci týždeň sa v našom novom kostole bude sobášiť dcéra pána Richtára. No, a to znamená,
že by ste si mali záležať na tom, čo na tej udalosti zahráte. Nie. To už nie je zaujímavé. Stále sa to hrá niečo nežné, výnimočné, nádherné. Tomu nikdy nie je zlivo,
čapice, ziskie spletá zlatý chod, taký si maj dosť. Letí s vetrom po trati, žiaden vozeň nestratí, krúti páškou tak a tak, posúchal celý vlak. Letí s vetrom po trati, žiaden vozeň nestratí, krúti páčkou tak a tak, posúchal celý vlak. Balí sa sem veľká voda a berie všetko, čo jej príde do cesty. Zachráňte si aspoň holý život. Pomoc! Moje volí! Moja stodola! Miško dostala, frajera mi voda vzala. Veďka sa Miško dostala, frajera mi voda vzala. Keď ho vzala, nikto nesie, zastaví sa na kolese. Keď ho vzala, nikto nesie, zastaví sa na kolese. A keď sa tam nezastaví, nebol to ten frajer pravý. A keď sa tam nezastaví, nebol to ten frajer pravý. Odniesla ho ginej voda a takého neškoda. Odniesla ho ginej voda a takého neškoda. Pre tie tvoje čierne oči nespala som 4 noci. Pre tie tvoje čierne oči nespala som 4 noci. Aj tú piatu nespala som, že klamára dostala som. Aj tú piatu nespala som, že klamára dostala som. Nikedy nezopakovala a šalani sa nemuseli obávať, že im Báh všetko strhne, vybudovali hen týtež a založili si inštanciu vodoregulačné družstvo. A potom si postavili konečne most? No áno, potom si postavili aj most. A velice im pritom pomohol Ján Feketeházy. Dobrý deň, pán Feketeházy. Aj vás pozval krášný takto do prírody. Nikdy neodmietnem spoločnosť nášho malebného váhu. Počul som, že ste pracovali v Paríži vo firme pána Eiffela. Áno, to je pravda. Pomáhal som mu s nejakými výpočtami. A čo je nové v ďalekej Francii? No, mňa veľmi zaujal nový výtvarný smer. Nazývajú ho tam impresionizmus. Ide o to, že umelci už nemaľujú v ateliéri, ale berú svoje štece a plátna von. Priamo v krajine sa potom snažia zachytiť jej náladu a osvetlenie počas rôznych častí dňa. Viac než podrobnosti ich teraz zaujíma svetlo, nálada alebo kúzlo chvíle. A podobne je to aj v hudbe. Veď čo môže byť krajšie, než rečou tónov vyjadriť dojem z mesačného svitu.
Látták tegnap a holdat? Ej bizony, mondom önöknek, hogy a vérvörös színű hold nem sok jól ígér. Emberek, Szölegjogon megölték a trónörököst. Az osztrák-magyar monarchia hadat üzent Szerbiának. Menjünk a frontra! Én, önök, sőt még a nőket is behívják, állítólag sebesülteket kell majd ápolni. Mi ez a világ? Na známosť sa dáva obyvateľom Šale, že hrozná vojna sa skončila. Hurá! Už nikdy viac nemusíme bojovať za cisára pána. Ako? Prečo? Nerozumiem. A za koho budeme teraz bojovať? Rakúsko-Uhorsko prehralo vojnu a na jeho území si národy vytvorili vlastné autonómne štáty. Aj Slováci sa vymanili spod nadvlády Budapešti a odteraz budú spolu s Čechmi žiť v novom spoločnom demokratickom štáte v Československej republike. Tu prvýkrát vo svojej histórii budú môcť slobodne rozvíjať svoj jazyk, vzdelanosť a kultúru. Hurá! Nech žije nová Československá republika! Ahoj Jeržika, nešla by si so mnou do kina? Varato, ja? Kino? Nemírtem. Neboj sa, len poď a uvidíš, že budeš hertem. No, ale kde je hudba? Prosím vás, nie je tu náhodou nejaký klavírista, čo by mohol niečo zabrnkať na klavír? Neviem, no tak ja by som možno niečo skúsila, len pred takýmto veľkým obecenstvom som ešte nikdy v živote nehrala. Možno keby sa našiel niekto, kto by šiel so mnou na to pódium. Ja sa pridám. Je, super, tak rýchlo. A ty máš aj noty náhodou? Čisto ja, super. Áno. Pozri, noc je ešte mladá. Poďme ešte niekam spolu. Niekam spolu? Tu? Bákše jeben. Jasné, že tu šali. Ukážem ti, kam chodia mladí, aby sa zabavili. Sitting alone in your room, come hear the music play. Life is a
the horse starts celebrating, right this way your table's waiting. What's getting in some prophet of doom? It isn't that it's mine away. Life is a cabaret, old chum. Come to the cabaret. I used to have this girl known as Elsie, which my chef saw the rooms in Chelsea. But when I saw her call a blushing flower, as a matter of fact, she's rated by the hour. The day she died, the neighbors came to snicker. Well, that's what comes from too much pills and liquor. But when I saw her laid out like a queen, she was the happiest corpse I've ever seen. I think of Elsie to this very day. I remember how she turned to me and said, what's good at me all alone in your room? Come hear the music play. Life is a cabaret, old chum. Come to the cabaret. And as for me, and as for me, I made my mind up back in Chelsea. When I go, I'm going like I'll say, stand by and minute from cradle to tomb. It isn't that long I stay. Life is a cabaret, old chum. It's only a cabaret, old chum. And I love a všetko trápenie, viac už jej neodolám. Nájdem si dievčinu, jednu alebo inú, dokola si ju zavolám. Zatancuj si so mnou, holubička, až ti z toho zčervenejú obelíčka. Netancujem nikdy bez elánu, nebojím sa, že mám môžky z porcelánu. No v kole sa tak točiť budeme, odpahraj. Až budú isklietať od zeme, jajajaj. Zatancuj si so mnou, holubička, až ti z toho zčervenejú obelíčka. Najprv len doprava, potom zase doľava, tancujem a vykrúcam. Od zeme vyskočím, k tomu sa tiež otočím, no pritom si aj zaspievam. Zatancuj si so mnou, holubička, až ti z toho zčervenejú obelíčka. Netancujem nikdy bez elánu, nebojím sa, že mám môžky z porcelánu. No v kole sa tak točiť budeme, hudba hraj. Až budú isklietať od zeme, jajajaj. Zatancuj si so mnou, holubička, až ti z toho zčervenejú obelíčka. Až budú isklietať od zeme, jajajaj. Zatancuj si so mnou, holubička, až ti z toho zčervenejú obelíčka.
Prosím vás, neviete, čo to má náhodou znamenať? Viedenská arbitráž pričlenila časť Slovenska Maďarsku. Šaľa, teda Vágšie, je opäť súčasťou Maďarska. Zajtra zrušia slovenskú knižnicu. Myslíte si, že bude vojna? Toto si zapamätaj, chlapče. Vždy, ak sa ustúpi agresorovi, vojna aj tak príde. ľahšie. Červená armáda nás prišla oslobodiť. Poďme ich privítať. Nemci odišli! Nemci sa dali na odstup. Zbúrali síce cestný a železničný most, ale hlavne nech už idú do čerta. Siedzi ptaczok na czereśni, hej, obcowuje rybnik kwit. Czosti mi, moja mila, hej, zarmutila cili svit. Ja by zarmutila sobie sam. Що 3 рочки до нас ходив, і на 4-й чув
взял. Я белая зармотила, зармотивить собі сам, що 3 рочки до нас ходив, гей, на 4-й взяв. Znova prekreslovali oné hranice. Šala sa vrátila do Československa. Tak, ako to bolo pred druhú svetovú vojnu. Šalané sa pustili do zveľaďování vojnou spustošenej zemi. Chlapi, čo prišli domov z frontu, alebo ze zajatia, sa pustili do práce na gazdovstvách. No, iba čo sa jak tak pozvýchali, došlo v krajine k rozsáhlým politickým zmenám. Obave z nemeckého nebezpečia. Spojenictvo a priateľstvo so sovietským zväzom. Národnenie priemyslu poisťovní a bank. Uväznenie a diskreditácia kňazov, biskupov a reholníkov. Zánik súkromného vlastníctva. Vysťahovanie inteligencie z miest na vidiek. Cenzúra umeleckej tvorby. Neobmedzená vláda jednej strany. Politické procesy. Väzenie, vysídlenie, popravy. Deti perzekvovaných osôb nemohli študovať. Leninskou cestou. Odstránenie protištátnych živlov. Národ okradnutý menovou reformou. Kto ví, jak by to bolo zo Šalu dopadlo, keby sa tu v roku 1958 nezačalo stavať Duslo. To bola taká dôležitá fabrika, že aj prezident sa prišiel na ňu podívať. No aby Duslákom nič nechýbalo, postavili tu pre nich čo len byty, sídlisca, nemocnicu, školy, škôlky, jasličky. Založili aj ľudovú školu umenia, obchody, letné kino, futbalové ihrišťo, dokonca aj hotel. Z malých školákov sa stali iskričky, z mladších pioníri a zo študentov boli zvazáci. Šala sa začala velice rýchlo meniť na mladé mesto. A keď k Šali pripojili väčšiu, tak sa logicky zväčšila. Aj oslavy 1. mája mala, jak sa na také mesto veru patrí. Žili pokojní mesky.
životom pokál nás jedno augustové ráno roku 1968 neprekvapila najdlhší trvajúca návšteva celej histórii Československa. Včera, dne 20. srpna 1968, kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu státní hranice Československé socialistické republiky. Vážení přátelé, v hodinách, které jsou zatím nejtěžší zkouškou pro naši vlast a každého občana této republiky, stojíme zcela za prezidentem republiky, legální vládou a předsednictvem ústředního výboru strany v čele s Alexandrem Dubčekem. V týchto neslobodných časoch sa ľudia snažili nestrácať humor, ale komunizmus zmysel pre humor nemal. Otec, podpíšeš mi žiacku? Však môžem ísť na výlet. A kam máte namierené? Ideme k Váhu, stanovať. A stan máš? Požičajú nám zo školy. Tak dobre, ale nie, že tam niečo vyvedieš. Ježe Husák bol geniálny chirurg, dokázal transplantovať srdce Európy do konečníka Sovietskeho zväzu. Súdruh Novák, prečo si nebol na poslednej stranickej schôdzi? To bola posledná. Keby som vedel, prídem s celou rodinou. Súdruh Novák, dajte si ten bicykel preč. O chvíľu tu bude prechádzať sovietská delegácia. Bez obáv, súdruhovia, je zamknutý. Otec je so synom na výlete na Devín. Dole vidia plot z ostatného drôtu a syn sa pýta: Oco, a kto žije za tým plotom? My, synak, my. Celý prípad treba riadne vyšetriť a zapísať do kádrových postupov. Súdruhovia otcovia sa budú zodpovedať pred súdom. Sa odsudzujú za hanobenie štátu na 6 mesiacov v pracovnom tábore. Ale nebolo všetko iba zle. Šali postavil kultúrny dom, nový most, MNV, šuleky sa tomu hovorí mestský úrad, ďalšie sídliská, cesty, nápredecká, klvišťo, plaváreň a kúpališťo. Celé leto tam bolo plno. A keď neboli na kúpališti, tak boli titínne v pionierskom tábore. Deckám bolo dobre, keď bolo dobré počasí, vždy boli venku, lebo doma bola nuda. Až večer mamky z okna na nich vykrikovali: Jožko, domu! Z budovania socializmu museli mať všetci radosť. Komunisti dokonca vymysleli, ako tú radosť navonok prejaviť. Ze Spartakiádu, krásný úděl máte dnes. Kráčet k zítřku, žít a kvést.
se podaří, co se dařit má, je přece krásně na světě. Když se podaří, co se dařit má, když je slunce jako ze zlata. Když se podaří, co podařit se má, podaří se také poupana. Jedna se dělá športovat. Začal vodný motorizmus a kanoistika. Na koníčkárskej škole zase jazdectvo. V plavárni sa to hemžilo výbornými plavcami. Strelci trénovali na strelniciach, na šalanskí fotbalisti mali svoj štadión. A hádzanárky, a samozrejme aj hádzanári, konečne dostali novúčičkú športovú halu. Občas sa však športová hala zmenila na hudobnú arénu, plnú výskajúcich fanúšiček a samozrejme aj fanúšikov. Ja to viem presne, čo je. To už viem. Vôbec neviem, o čom hovorí.
sláviť sa náš gorod šáľa. Poďte všetci s nami pred kultúrák, tam sa dejú veci. Študenti to zobrali do vlastných rúk. Ruštinu už potrebovať nebudete. Počkaj, a súdruh riaditeľ to dovolil? Súdruha riaditeľa sa už nikto na nič nepýta. Dnes tu nerozhoduje žiadny súdruh, ale my. Sme spoluzakladateľmi občianskeho fóra mesta Šala. Žiadame preto, a chceme sa podieľať na aktívnej tvorbe našej spoločnosti, ale predovšetkým budúcnosti. Vyslovujeme plnú podporu študentom v ich oprávnených požiadavkách. Ale nezabúdajme, pretože, ako hovorí William Saroyan, kto sa nepoučí z minulosti, je odsúdený prežiť ju znova. Že tých 20 rokov, čo my sme prežili, nedoprajme, aby to naše deti prežili. Videli sme tých, ktorí vystierali ruky. Mali ich prázdne a ešte bola tma. Po našich uliciach odvtedy prešli veky. Zobudili sme sa zo zlého sna. Sľúbili sme si lásku. Sľúbili sme si vravieť pravdu len. Sľúbili sme si vydržať. Sľúbili sme si nový deň. Tí mladí za nás vystreli prázdne ruky. Za nás boli bití. Za naše mlčanie. Po našich uliciach odvtedy prešli veky a zlému zaznelo posledné zvonenie. Sľúbili sme si lásku. Sľúbili vravieť pravdu len. Sľúbili sme si vydržať. Sľúbili sme si nový deň. Vystrime s ním všetci prázdne ruky. A bude v nich naša budúcnosť. Na našich uliciach podajme si ruky. Neviery a strachu už ozaj bolo dosť. Sľúbili sme si lásku. Sľúbili sme si vraviť pravdu. Sľúbili sme si vydržať. Sľúbili sme si nový deň. Hello, students. Hello, Mrs. Teacher. How do you do? Very well. Pay attention. Ale veď vy to vôbec neviete. A ja by som to urobila lepšie. Right. Attention, right. Pani Šerka, vás by mali vyhodiť.
No ale kde mám teda chybu, keď ste takí múdri z tej angličtiny? Tam má byť tvrdé I, nie dvojité V. To sa tak nepíše. Prepíšte to. To musíte vymazať. To má byť tvrdé I. Tak napíšeme Brite. Pani učiteľka, veď vy ani neviete anglicky. Môžeme mať radšej voľnú hodinu. Easy. Pani učiteľka, to není easy, to je E a C. Čo zasa? S tvrdým I. A napísať čo, keď ste takí veľmi múdri? E, A, S. A. Pani učiteľka, ak chcete, tak kľudne vás to doučím, ale vybavíte mi jednotku na každom predmete. Y. Ste spokojní? Môže to takto po anglicky byť? Pani učiteľka, vidím vo vás skrytý potenciál. Keď budete na sebe systematicky pracovať, mohlo by z vás ešte niečo byť. Máš rád mesto Šaľa? Áno, je to malé, pekné mesto. Cezem sa dá ľahko prejsť na druhú stranu. Lebo je to také malé mesto, kde sa cítim bezpečne. Pretože je blízko Váhu, kde sa dá úžasne poprechádzať po násipe. Je tu pekná príroda, ja mám rád Indiánov, takže to nosím na mňa. No tak ja mám radšej ako skôr taký kľud na dedine, že nie som zvyknutý. No, lebo je tam mrzlina, pretože mám tu dobrých kamarátov. Že na tebe niečo také ako plážové a že taký pocit mora niekedy trochu. Čo by mala Šaľa spraviť, aby si neodišla odtiaľto? Možno viac tých športových tímov, že basketbal vybíjame, alebo nejaké nákupné centra. No, ideme tu viac skýpáka, že to mohli nejak trochu lepšie. Viac peniazy majú konštrukcie, ktoré sa mali trochu modernizovať, alebo ak to povedať, boli viac moderné. Postavila divadlo, také divadlo a spravila by väčšiu knižnicu. A čo praješ Šali do budúcnosti? Aby tu bolo viacej úloh, kde vo mne rastú stromy, menej barákov a skôr viac videov pre psíkov, detí. A ešte, aby Aby sa jej darilo. aby bola krásna. Aby sa ďalej rozvíjala a aby sa tým ľuďom dobre žilo. No, aby bola stále tak mokré. Aby sa nerozpadla, aby žila ďalej. Aby sa tu viac to ľudia stretávali a užívali si ten život. Že nie je stále krásna. Baby,
by the grace of the fire and the flames. To the face of the future, the blood in my veins, oh, ooh, the blood in my veins, oh, ooh. Money man, money apple, having a frog in him, and killing it, then I woke up and it rained down like. Make me a believer, believer. Make me a believer, believer. Hey, go let the bullets fly, let the rain. My love, where's down it came from. Hey, make me a believer, believer. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm tired of the way that things are bad. I was broken from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the people that look at me, kicking me, shaking me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the pain, speaking my